Dnes mám poslednú skúšku 3. ročníka a rozhodla som sa na ňu vás zobrať so mnou. Dobré ráno, je 5:47, Maťo ešte spí a ja sa idem pripravovať na skúšku. Dnes ma čakala interná propedeutika, na ktorú som mala síce týždeň aj pol, čo je v pohode, ale mne sa to strašne ťažko dávalo do hlavy, takže ja som si to ešte musela ráno zopakovať. Potom som si šla umyť vlasy, nech mi schnú, kým si zase budem niečo stýkrát opakovať a stále si myslieť, že to zabudnem. V tejto skúške bolo totiž veľa číselných hodnôt, takže som si ich musela nejako hovoriť do pamäte. Toto je môj outfit, ktorý som zvolila a ešte predtým, než vyrazím, siaham po limitke s mangom od Bielej perly. Jemne bieli zuby, posilňuje a nepoškriabe zubnú sklovinu a zároveň osvieži letnou chuťou šťavnatého manga s nádychom karamelu a mety. O to mám väčšiu motiváciu spraviť skúšku a konečne užívať leto. Samozrejme, make-up nemôže chýbať, musím zakryť všetky tie kruhy pod očami, ktoré mi spôsobili moje prebdené noci a tu už mám hotovo. Skúšku mám v nemocnici v Petržalke, takže sme šli autom, samozrejme som si kľúče nechala hore. Poprosila som Maťa, nech ma vezme, lebo som tam minulo dostala skoro pokutu, lebo to parkovanie je hrozné a tu som ako passenger princess. Takto cca vyzerá vstup do nemocnice a ja idem na 3. poschodie na internú kliniku. Potiahla som si dobré otázky, dala som skúšku na Ačko a týmto pádom som ukončila 3. ročník na zubnom lekárstve v Bratislave. No a ako tu chodia medici oslovať? No predsa s pánkom, takže dobrú noc.